Príklad číslo 10. Vypočítajte v stupňoch koreň rovnice sinus x sa rovná 3 krát cosinus x, ak x patrí do intervalu 0 až 180 stupňov. No, takže máme goniometrickú funkciu, ale takú jednoduchú. Tak dáme si kosinus na druhú stranu. Čiže dostaneme sinus x lomeno cosinus x sa rovná 3. No a mali by ste vedieť, že sinus lomeno cosinus je tangens. A ak by sme to potrebovali opačne prehodiť, že by bol cosinus lomeno sinus, by sme použili tangens. A ak to neviete, tak máte šťastie, lebo to aj tu máte napísané v ťahačiku. No, čiže toto si viem prepísať ako tangens x sa rovná 3. No, a už to len dať do kalkulačky. Nezabudnite dáte tangens na minus prvú, trojky a vyjde nám výsledok 71,57. Nezabudnite zaokrúhľovať až na 2/10 miesta. To je všetko.